No, ja mám taký sen, už roky o tom snívam, že by som si chcel otvoriť kaderníctvo. Salón, hej? Nerozprávaj bankárovi svoje sny o džubeťa. Dobre, takže by som mohol u vás dostať požičku? Ha, zamestnanie? Nemám zamestnanie. Mám. Mám. Povedz, že si umelec na voľnej nohe. Som na nohe. Umelec na voľnej nohe. Ja som na umeleckej nohe. Som na voľno. No, mám. Majetok nemám. Mám majetok, hej, len je to také komplikované, sa musím k nemu dostať, bo dedo išiel teraz k moru, tak je to tak... Čo? Čo? Bude to vyzatlač, už zatlač na nich. Áno, prepáčte, na čo má tu Potrebujem, že vraj, ručiteľa na úver. Ale to v poriadku, to nájdeme. Však už sme našli teba. Čo si normálny? Povedz Čučovi alebo Sandokanovi. Áno, no, nemôžu, to, oni sú v podmienke. A ja potrebujem takého seriózneho. No a ty si žandár. Ale ja som teraz platil jeden úver za auto. No? Keď to poviem Gabi, tam ma zabije, že ju zase zaťahujem do nejakých bankových úžernických podvodov. Dobre, rozumiem. Prepáč. Ja normálne poviem chlapcom, že si nás ošalil a že budú celý mesiac na suchu a oni ťa zabijú. No. Nikola! Dobre, ja nieko nájdem. Dobre. Máme signál, máme aj ručiteľa, hej. Takže by som sa zajtra u vás zastavil. Dobre, prídem, hej. A prídeme aj s ručiteľkom. Dobre, serus. Ďakujem. Julius, zachránil si ma. Ďakujem ti. Ale prestaň, daj mi pokoj, veď si ma vydieral. Ale to som bol v strese, to ja by som ti neskrivil ani vlasok na hlave. Ja už chcem ísť. Nie, počkaj. Nemôžeš teraz takto odtiaľto odísť. Takto nepoškodený, to by bolo podozrivé. Čo je na mne zlé? No, nemôžeš takto odísť, ja ťa musím trošku... Čo? Naklepať. Čo? A čo, to, čo znamená naklepať? No, jak rezeň. Sino, počúvaj ma. Ja som tvoj ručiteľ. Ty ma nebudeš naklepať. Ďakujem! Ty si parťak! Ďakujem! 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 Ďakujem!